Čaute, ja som SRSka, ja vás tu vítam u ďalšieho môjho videa. Ja som vám slúbil, že otvorím si Daily Pick, takže poďme na to. Toto bude veľmi krátke video, takže môžeme ísť na to. Extra time, dáme events. Môžete vidieť, že mám 7100, nebudú dva, ale bude len jeden. Nevadí, ale som rád, že aspoň za ten jeden. Poďme na to. Yes! Dúfam, že budem to hovoriť aj pri tých hráčoch. Yes! Presne, yes! 4000 mám. Ešte nemáme na ďalší. Tak nič. Počkaj, keď sa kúknem, už nemám žiadnych hráčov. Keď sa tu, tu. Keď sa tak kúknem, to je môj profil, hej. Accenture, tak tu je to, extra time. A už nemám hráčov, už nemám. Vidíte, už tu som dvakrát. A tu, keď dám, už nemám. Už neviem, koľko tu, no tak. Tu už nič, no. A ešte si to môžeme otvoriť, keď tak. Tak to tiež nejde. Dobre. Pôjdem už len do marketu. A dáme my orders. A som predal, nie? Som čas a máme 98 miliónov. Dobre, z tohto videa bolo všetko. Nezabudnite hodiť like a odber a asi už tu nič nenájdem, zadarmo nič. Lebo máme 3000 dačo. 3100. Takže už som za 4000, že sa mi ani to nedá kúpiť. Nevadí, dúfam, že to na budúce vyjde. Nezabudnite hodiť like a odber. A ja sa teším na ďalšie video. Čau.